get ready with me, alebo skôr poďte sa dať so mnou dokopy, pretože moje nechty vyzerajú aktuálne takto. Moje myhálnice. Tu mám, že 3, tu mám, že 4. Takže ideme sa dať dokopy, lebo toto už nefilujem ani, že som to ja. Dneska budem zase šušľava, lebo mám strojček. Takže ospravedlňte moje divné otváranie huby. Stále sa cítim ako kôň, aj po pol roku. Po koľko som tu? Ideme na myhy. Po 3 týždňa? Točím TikTok. Musíš zakývať. Si ja s tými mojimi nechtami. OK, takže ideme na to. 3. Nie, ešte raz. Nová ja, 3, 2, 1. Takže už mám myhalnice, už mám obočie a ešte ideme na nechty. Toto sa volá Zachraň ma. Takže nové nechty za 3, 2, 1. Few hours later. Snažíme sa vyrovnať moje krivé prsty, lebo keď si dávaš takto dlhé nechty a máš krivé prsty, tak si ťažko v prdeli. Takže... Myslíte si, že sú rovno? Tento mi uteká, ale on je chudák celý krivý. Ale podľa mňa, keď budem mávať niekomu, tak si to nikto nevšimne. Nobody's gonna know. Základ už máme, takže ideme zdobiť. Chcem si uložiť nechty. Vyzerám jak ten oný nožnicoruky Edward. Hej. No, poď. Ktorý vzťah nie je komplikovaný. Všetci si do toho niečo... Ešte nedokončené. Wait a minute. I'm gonna need a sekundu. Aj tak je to rozmazané jak hovado. Nevie mi to zaostriť. Ja len, že sme v cieli. Koľko hodín sme to robili? 150.